Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme opustenú strelnicu v Topolčiankach. Som tu nebol 2 mesiace. Môžete vidieť cestu. Z toho sa ide na Hostie. A kebyže ideme takto rovno, tak sa dostaneme na Obice. Riadne zarastené. Pred chvíľou som tu videl aj zajaca. Sa ospravedlňujem za kvalitu videa. Som len tak okolo išiel, tak to na mobil natáčam, nemám kameru. Budova, strelnica. Aj tam sa pôjdeme pozrieť, ale to je už všetko rozkradnuté. Možno ešte nejaké drevené jebly tam budú. Strašne veľa papradia aj žihlavy. Dúfam, že tu nič nebude. Poklopy by tu nemali byť žiadne otvorené. Tu vidieť, to už to aj padlo. Sa bojím, že tu bude nejaká väčšia jama a ja padnem. Chladničkové dvere. Tak. Duka sa asi nedostaneme. Asi sa sem už vrátim na jeseň a natočím ďalšie video. Mám tu krátke nohavice a cez žihlavu sa mi nechce veľmi ísť. Čaute. Dajte like a odber. Ešte budem točiť viacej urbexov, aj videá s rádiami.